Všetkým vám želáme dobrý deň, tak čo, ako ste doma na tom s poistením? Pýtam sa, pretože podpoistené nehnuteľnosti sú na Slovensku bežnou realitou. Naozaj si tak slabo chránime svoj majetok? To je otázka pre riaditeľa úseku neživotného poistenia komunálnej poisťovne Dušana Zemánka. Vyzerá to tak. A to aj napriek tomu, že bývanie je často najväčšou finančnou investíciou, akú sme v živote urobili. Za posledných niekoľko rokov hodnota vašej nehnuteľnosti vzrástla o desiatky percent. Ak ju však máte poistenú stále iba na sumu, za ktorú ste ju kúpili, hrozí vám riziko finančných strát. Pri novších nehnuteľnostiach financovaných hypotékou si väčšinou na poistnú sumu dohliadne banka. Aj tu však môže nastať situácia, že poistná suma v zmluve zodpovedá len hodnote poskytovaného úveru a nie hodnote nehnuteľnosti. Na otázku, či máte dobre nastavenú poistnú sumu, si pritom viete odpovedať celkom jednoducho. Dokázali by ste v prípade totálnej škody za vyplatené finančné prostriedky zabezpečiť porovnateľné vlastné bývanie? Tak toto je veľmi dôležitá informácia. Ako často teda treba poistenie nehnuteľnosti prehodnocovať? Ideálne aspoň raz za 2 roky, určite však po každej väčšej investícii alebo rekonštrukcii, ktorá hodnotu bývania ešte zvýši. Riešením pre tých, ktorým sa nechce zaoberať vývojom cien na realitnom trhu, je tzv. Automatická indexácia, ktorá býva súčasťou novších poistných produktov. Jedným z nich je napríklad produkt Prodomo. Automatická indexácia znamená, že poisťovňa každý rok automaticky aktualizuje hodnotu vašej nehnuteľnosti na základe vývoja cien a inflácie a upraví poistnú sumu. Poistenie tak zodpovedá reálnej hodnote nehnuteľnosti a zároveň zohľadňuje nárast priemerných cien materiálov a oprav. Za posledné obdobie prudko rástli ceny všetkých komodít, vrátane zariadenia a takisto aj spotrebičov. Ako si mám správne poistiť tento majetok? Kúpiť novú práčku, chladničku alebo vymeniť zničenú kuchynskú linku môže pre mnohých predstavovať sumu, ktorú nemajú k dispozícii. Riešením je poistenie domácnosti Prodomo, ktoré v prípade poistnej udalosti pokrie náklady na opravu poškodených vecí alebo na nákup nových vecí. Ak napríklad pri vytopení prišlo k zničeniu sedačky, ktorú ste v roku 2017 kupovali za 500 eur, no sedačka v rovnakej kvality a druhu dnes stojí 800 eur, poisťovňa vám preplatí 800 eur. Určite odporúčam v rámci poistenia domu, bytu alebo domácnosti mať poistenú aj všeobecnú zodpovednosť za škodu. Pomôže, ak napríklad vytopíte susedov. Chráni však aj vašich najbližších, napríklad ak vaše dieťa nechtiac spôsobí rozbitie okna na susedovom dome alebo svojim bicyklom poškodí auto na parkovisku. Život býva naozaj nevyspytateľný. Ak vás táto ponuka zaujala, viac informácií nájdete na www.kpas.sk.